Na Prešovskej univerzite v Prešove prebieha rekonštrukcia študentských domovov. Študentské domovy Prešovskej univerzity tvorí komplex štyroch internátov. V letnom období sa začalo s prvou etapou obnovy. Rekonštrukciou prešlo 8 poschodí A bloku tzv. Nového internátu. Tieto ubytovacie časti prešli kompletnou rekonštrukciou, jak izby, tak aj sociálne zariadenia, kde sa menila kompletne elektroinštalácia, ale aj vodoinštalácia tiež sa menila celá. Išlo o rekonštrukciu, ktorá bola hradená z finančných prostriedkov, ktoré nám poskytla vláda Slovenskej republiky vo finančnom objeme takmer 1 000 000 eur. S rekonštrukciou sme začali v letnom období s tým, že našim cieľom bolo, aby začiatok akademického roka boli u samotnej izby sprístupnené, čo sa nám aj v patričnom čase podarilo. Vo vynovených izbách majú študenti vymaľované steny, vymenené podlahy aj vstupné dvere. Mám taký pocit, že aj tak som vnútorne presvedčený, že keď pozerám na svoju izbu tam, ktorá je hore, tak doma nemám asi takéto pohodlie ako tu na a som veľmi spokojný. Ak má človek a hlavne študent, ktorý študuje na vysokej škole, dobré ubytovanie, tak si potom myslím, že to je taká rádosť študovať. Hlavne tie sprchy, že sú nové, že sa tam dá normálne osprchovať, nie sú také odporné ako na starom. Je to oveľa lepšie ako tam. Ešte nebývam na tej strane, kde je zrekonštruované, takže v podstate som na tej starej ešte. Ale som spokojná, je tak. Začiatkom nového akademického roka začala Prešovská univerzita s komplexnou exteriérovou rekonštrukciou ďalšieho internátu. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo spustiť aj rekonštrukcie na tzv. Starom internáte, ktorý rekonštruujeme s využitím štrukturálnych fondov v celkovom objeme 960 000 eur. Rekonštrukcia je zameraná predovšetkým na interiér. Časť, to znamená, ide o výmenu okien, úpravu balkónov, ale aj úpravu fasády. Na novom internáte v časti B sa bude v rekonštrukcii pokračovať na budúci rok. To je tá druhá etapa, ktorá sa rozdiela teda na dve časti a myslím, že tým pádom, čo sa týka interiérovej časti, budeme kompletne zrekonštruovaní v tomto objekte. Prešovská univerzita aj týmto krokom zlepšuje podmienky pre študentov. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.